Červené svetlá zhasli a máme odštartované. Dámy a páni, vítajte v novúčičkej e-kart aréne v Nitre. Zážitkov, to treba zažiť, to treba vyskúšať a ten čerstvúčky asfalt, príjemné zázemie a hlavne príjemní ľudia. To je to, čo ja vždy najviac vyhľadávam. A e-kart aréna je slávnostne otvorená! Pozývam aj vás, všetky vekové kategórie, oteckov, synčekov, mamičky, céry. Ste tu vítaní, cítite sa tu ako doma a vychutnajte si motokári, ako sa patrí. e-kart v Nitre.